Nazdar, že si moje meno je Stanley Whiteman a vítam vás pri ďalšej časti mojej série Whiteman Show a toto je 7. časť. Pekné, okrúhle, magické, čarovné číslo. Toto je Whiteman Show. A zas, raz a opäť som si nezvolil žiadnu tému, čiže toto bude čistá improvizácia. Ale najskôr si dáme intro. Pomaličky, ale isto sa blíži šibačka, Veľká noc, ryby, masné ryby, daj mi peňaz a choď preč. Čiže Veľká noc, inak povedané vysokovýnosná zárobková činnosť pre mužské pohlavie a na jeden deň v roku unikátna možnosť využiť, použiť násilie na ženách a dievčatách. Túto možnosť, túto option si určite veľmi užívam nielen ja, ale aj kopec iných spolurovesníkov, spolužívačov, spolu žiakov. No okrem iného je to veľmi pekné dodržiavanie tradícií, obdarúvávanie vajcami, normálne malovanými vajcami, i keď z logického hľadiska by skôr muži mali obdarovať vajíčkami ženy. Nech zistia, aký je to pocit. Dosť by však bolo rozprávať o šibačke. Teraz by som vám navrhol, teda by som vám povedal nejaké tie príhody a zážitky, ktoré sa udiali v poslednej okolitej dobe. Veľmi usilovne pripravujem prezentáciu knihy, aby som získal pomocou crowdfundingu peniaz na jej vydanie. Súčasne si v hlave utváram nový koncept ďalšej série, ktorú by som mohol uverejňovať na tomto kanáli. Niečo na spôsob neprezradím čoho, ale každopádne sa vám to myslím, že musí páčiť. Keďže sa ponuky na partnerstvo na mňa sypú zo všetkých strán, tak v priebehu tohto týždňa by som mohol odprezentovať ďalšiu zo série svojich recenzií. Tentokrát to bude zase na hip-hopový album, nechajte sa prekvapiť, čo to bude zač. Ďalej v tomto týždni by som sa mohol dopracovať aj k tej novej spomínanej sérii, ktorú plánujem. Prípadne, ak ma chytí kopne múza, tak by som mohol natočiť aj ďalšiu časť zo série Čo sa týka mňa. Prípadne teraz sa viacej možno rozbehnú nejaké tie white vlogy, keďže príležitosti bude kopa. Niekde okolo šibačky by sa ku mne mohol dostaviť môj Oscar. Čiže by sme spolu mohli natočiť nejakú tú showku alebo niečo na taký spôsob. Možno, že oživíme, oprášime nejaké spomienky na staré a legendárne OFS.Studios. Viete, každý z filmových tvorcov má nejaké tie svoje začiatky. Keď sa pozriem na tie svoje, teda naše, tak akože by som povedal, že je čo zlepšovať, teda sú určité výzvy, ktoré by som mohol dosiahnuť, teda chcel by som dosiahnuť, aby to bolo také uznaniu hodného. No, ale v každom prípade veľmi dúfam, že konečne prídem s nejakým tým kontentom na tento kanál, ktorý sem konečne priláka ľudí. A každopádne, ak niekto na tento kanál narazíte nový a zapáči sa vám to, alebo sa vám to nezapáči, prejdeme najskôr k tomu, keď sa vám to zapáči, hej, čiže dvojbodka. Ak sa vám to zapáči, tak samozrejme môžete dať odber, komentár s nejakým slovkom, čo by som mohol zlepšiť, čo by som mohol zdokonaliť a podobne. Ak sa vám to nepáči a vidíte, že ste na YouTube kanáli začínajúceho mňa a vidíte, že moja videotvorba je v začiatkoch,
že počet lajkov sa pohybuje na jednom videu okolo tej 5 od 5 do 10. A vy tam dáte dislike. Neviem, či si s tým pomastíte ego, že jej, dal som mu dislike, teraz má pomer 5 ku 1. V každom prípade od toho, že či mi vy dáte 1, alebo 2, alebo 3 dislike, nič to neovplyvní. Akurát, že vy môžete spokojne spávať. A to by bol aj koniec tejto úvahy, nemám k tomu viacej čo povedať. Ďalej by som sa s vami chcel podeliť o moje pocity a názory na prichádzajúce sfilmované komiksy, respektíve rozumej Superman vs. Batman, Kapitán Amerika 3, X-Men Apocalypse a podobné. Tento rok sa proste v rece s kvalitnými filmami len tak roztrhlo a takto sa to sype. A vážne doslova skoro odrátame v kalendári do premiér týchto filmov, na ktoré sa chystám, brúsim si zúbky, pretože pre fanúšikov superhrdinov ako som ja som fanúšik, nie superhrdin. S tým by som sa vám takto verejne nepriznal. Sú to Vianoce tak párkrát do roka, čo je teda veľmi potešujúce. No a tak myslím si, že toto videjko môže byť už celkom aj tak akože dlhšie, je také z tých dlhších White Man Show. Čiže ja by som sa s vami rozlúčil, ak si niekto na tomto kanáli, hoďte tam odber, like, komentár, ak sa vám to tak zapáčilo, že by ste o tom chceli dať vedieť ostatným, tak kľudne tak spravte, respektíve to tak spravte. Pre tých, čo tento kanál sledujú pravidelne, hoďte tam like. Priebehu toho týždňa sa vidíme pri ďalších videjkách, mám to dosť naplánovaného. Čiže zatiaľ sa majte, hej, čus! Legendary.